Fašiangi, hovoríte ešte tento sviatok niečo? Ľudové tradície, pochováva sa basa, sú zábavy, veselice. No, tak až do takýchto extrémov som nechodil nikdy. Nie. A doma sa robia šišky alebo fánky, máte niečo také, aspoň nejaký taký z tých zvykov? Šišičky robievame. Šišky tie sú u nás, áno. Dodržiavate nejaké zvyky, tradície v tomto období? No, tak už teraz nie, no ale tak my v rámci mesta, v rámci nášho súboru Prameň, tak sa zúčastňujeme na každých týchto fašiangovom sprievode a vlastne my sme takí akože takí maskoty, ktoré sa za každým zúčastňujú a teda proste máme to akože v našom programe. Takže máte pocit, že tradície práve, že nezabúdame na ne, ale obnovujú sa, hej, aj takýmto? Obnovujú, no to na každej dedine alebo na každej obci, to ako záleží. Sú obce, kde sú menšie obce, kde to žije takým rodinným životom a tí sa teda ako tie tradície tak udržujú. Ale no, v týchto väčších mestách, tak tam hádam nie. Máte pocit, že to tu úplne mizne z tých väčších miest? No, väčších miest, áno. A práve pri tom to by asi mohlo združovať tých ľudí a niečo sa zorganizovať? No, viete čo, to je ako na rajónoch. Možno, že keby si spravili určité také oblasti a že by sa tam združili a že by si teda ako ten, alebo nejaké organizácie, ktoré tam pôsobia v tom regióne alebo už tej oblasti, takže tam by sa to ako dalo, ale nie v takých väčších mestách, takže tam na tých ich, čo ja viem, úradoch, alebo už proste tých inštitúcií, ktorá to má, tak záleží na tom, že ako to organizujú. No vy ste určite gazdinka, k fašiangom patrí aj taká tá dobrá kuchyňa. Čo na fašiangy vypekáte, vyvárate? No, tak my teraz už nie, lebo sme len akože sami s manželom, ale volakedy boli fánky a volakedy tie pampúchy, no takže one, ale teraz už nie, teraz už vlastne to pre nás dvoch sa to neoplatí robiť takéto, takže teraz už sú aj tie polotovary, aj produkty, aj tovary, kde sa dá kúpiť, takže sa to takto trošku zľahší. A čo fašiang? Neviem, či vám niečo hovorí fašiang, aké sú zvyky, ako sa oslavujú, niečo také, hovorí ti to niečo? Neviem o tom. Tak fašiang bývajú veselice, sú sprievody rôzne v maskách, chodí sa na zábavy, prejedajú sa všetci, bása sa pochováva, hovorí ti to niečo? To už viem. Aj sa zúčastňuješ takýchto nejakých vecí? Hej. Ako konkrétne? Skús nám niečo povedať, nejakú rozvitú vetu napríklad. Neviem nič okolo toho. On je taký... Však môže aj kamarát nám tu povedať. To sme si zobrali respondenta. Dobre. Dodržiavaš nejaké fašiangové tradície? No akože ja som zo Šťavnice, takže tam sa to akože Šťavnické bane presne. Tak tam fašiangy mávame. Keď som bol menší, tak som tam akože chodieval v maskách, niekedy bez masky, akože sme to chodievali, sme tam ako, ale teraz už veľmi ani nie, už taký som. Ma to nebaví teraz. Máte pocit, že... Starý. Máte pocit, že to nejak upadá do úzadia, alebo mladí ľudia nemajú záujem o takéto veselice ľudové? Vôbec nemajú asi o to záujem. Niektorí, hej, ako čo sú zameraní na ten ľudový štýl, tak áno, ale akože... Ako ja napríklad, už ma to vôbec nebaví už teraz. Jasne. Pochovávanie basy a také toto. Už možno si nebudú ďalšie generácie ani pamätať. Asi nie, neviem. Pokračujeme v ľudových veseliciach, zábavách. Máte nejaké tradície, ktoré na fašianky dodržiavate? Nie, toto nie. A pamätáte si na niečo, že možno sa v minulosti robilo a bolo to také výživnejšie aj tie pochovávanie basy napríklad? Nie, tohto sa nezúčastňujem. Takže registrujete, že je nejaký fašiangy, ale neoslavujete to takým štýlom? Nie. A teda prijali by ste možno nejakú kultúru takú, že nech sa to vráti naspäť, to pochovávanie basy, povedzme, sprievody v maskách? Tak pochovávanie basy sa mi zdá, že u nás aj bývalo. Neviem, či aj býva, či nie. Nevenujem tomu pozornosť a v podstate je mi to jedno. A čo strava? Niektorí robia zabíjačky, niektorí si navaria na peču fánky alebo šišky ľudovo nazývané. Aspoň toho kúsok tých fašiangov je aj v tejto strave u vás? Nie veľmi. Neradi varíme s manželkou. Chodili sme na fašiankové zábavy na dedinu, tam to bolo také originálnejšie, krajšie ako v meste. Tam sa pochovávala basa, bolo tam spustu
takých originálnych masiek, ktoré by ste inde nevideli, len vtedy a na fašiangy. No, bolo to fajn, bolo to dobré. No. Čo to porovnáme so súčasnosťou, zmenilo sa niečo? Myslím si, že sa zmenilo aj na ľuďoch. Dnes je to také škrobené, nikto sa neodváži niečo také veselšie, také, čo ja viem, tak bolo to lepšie. Takže bola, kedy bývali tí ľudia bezprostrední, vedeli sa viac zabávať, užívať si to. A čo si myslíte? No určite, lebo vždycky sa ten aj sprievod, keď bolo ako pred fašiangami, tak ľudia na to išli, pozreli, chodili sa po domoch, lebo my sme z dediny pôvodne. Áno, pôvodne sme z dediny a tam sa chodili ešte ten fašiangový sprievod, chodili tí fašiangovníci, nosili ten ražeň, na to sa im dávala slanina a potom vajcia aj ukradli niekedy a potom večer, keď bola zábava, to trvalo 3 dni tá zábava, sobota, nedeľa, pondelok a v utorok sa pochovávala basa do polnoci. No a potom z toho, čo pokrali, čo dostali, sa robili tam večere a to ste si mohli tam aj zajesť. No. Máte pocit, že mladí ľudia ako keby strácali záujem o tieto ľudové tradície? Tradície, ja si myslím, že áno, že strácajú. Niektorí už ani nevedia, čo to vlastne je, takéto niečo. Pekne mi hovoríte, skúsim, no povedzte. Aj to by som chcel povedať, že už málo toho je, aj po dedinách už pomenej a tí mladí by možno, že aj išli sa zabaviť, ale oni to zorganizovať nevedia, no a už by sa pridali, no.